Táto konferencia sa stala významnou udalosťou pre online marketing na Slovensku. Pre nás je to veľká výzva, stále zlepšujeme túto konferenciu, pozývame stále viac speakerov z praxe a to veľmi zaujíma účastníkov. Reálne prípadové štúdie. Sú tu odborníci, je to vidno, že to, čo hovoria, majú naštudované, rozumejú tomu. Zúčastnili sme sa preto, lebo potrebujeme nejaké podnety a možno nejaké nové nápady, ako vyzerá súčasná podoba moderného marketingu. Ja verím tomu, aj teraz už sa to tak stáva realitou, že videá môžu byť zdrojom príjmov. Natívna reklama je nová možnosť prezentácie formou textu. Vo svojej podstate sa v čo najväčšej možnej miere približuje pôvodnému obsahu daného média. Kto prezentuje značku, tak by mal za ňou aj stáť. A preto výpovede o svojom pocite sú im oveľa viac uveriteľnejšie ako oficiálna, krásna fotografia z centrály. Najviac ma zaujala téma v oblasti vytvárania alebo budovania webu, optimalizácie stránky, SEO, ale aj Google AdWords, ktorú momentálne aj v našej spoločnosti riešime. Najviac sa mi páčila, najviac prínosná pre mňa bola prednáška o sociálnych sieťach. Je to problematika, ktorá vlastne sa dotýka aj našej spoločnosti, takže tam mi dala najviac. Prednášku budem určite odporúčať. Určite by som odporúčil tieto prednášky. Ja hovorím áno tejto konferencii.